Je tu Biostar, univerzálny prostriedok pre čisté a lesklé povrchy. Výsledky sú zaručené. Teraz si môžete vyčistiť aj diamant na svojom prstení. To však nie je všetko. Biostar skvelo rozpúšťa všetky druhy nečistôt zo všetkých povrchov. S Biostarom sa navždy zbavíte mastnoty a vodného kameňa. Namočte špongiu, namydlite ju Biostarom a niekoľkokrát ju stlačte, aby sa vytvorila pena. Znečistené povrchy umyte špongiou, navlhčite utierkou a opláchnite. Následne povrch utrite suchou handrou a všetko sa bude lesknúť. Biostar rozkladá špinu. Vďaka svojim prírodným, rozložiteľným ingredienciám predstavuje Biostar ekonomického čistiaceho pomocníka v domácnosti, ktorý sa stará o naše zdravie. Pozrite sa na jeho výnimočné výsledky. Je vhodný na čistenie ocele, hliníka a všetkých šperkov. Je tiež ideálny na čistenie zlata, striebra, medi, mosadze či dokonca cínu. A to nie je všetko. Biostar je priateľský k životnému prostrediu. Je zložený z čisto prírodných, rozložiteľných surovín v biokvalite. Biostar zanecháva po čistení jemnú citrónovú vôňu. Je skvelý na čistenie kuchynských dosiek a sporákov, ktoré sa za pár sekúnd budú lesknúť ako nikdy predtým. Biostar navyše neškriabe povrchy. Môžete ním preto bez problémov vyčistiť aj tie najjemnejšie povrchy, ako napríklad sklo, drevo, keramiku či jemný plast. Stačí len namydliť špongiu Biostarom a vyžmýkať, aby sa vytvorila pena. Vyčistite špongiou špinavé oceľové panvice a pretrite ich utierkou. Výsledok je zaručený. Zbavíte sa otravných nečistôt. Biostar má takmer zázračné účinky. Vaša kúpeľňa sa bude stále lesknúť. Umývadlo aj sprchový kút budú žiariť. Prestaňte používať chemické produkty a utrácať peniaze na zbytočné výdavky. Biostar vám ušetrí až 50% nákladov na čistiace prostriedky. Jeden produkt na všetky povrchy. Získajte ľahko dostupné výsledky za pomoci len niekoľkých jednoduchých pravidiel. Špina viac nebude vašim nepriateľom. 100% prírodný, 100% zaručené výsledky. Biostar, hviezda medzi čistiacimi prostriedkami.